diváčka Magdalena Kozáková, odpadneš. Počkaj, čo, to sú medovníky? To sú medovníky, ktoré pečie každý rok na Veľkú noc. To je neskutočne krásne. Nechápem, ako to robíte, je to úžasné. Nádherne to dnes máme fakt šťastie, že? Mhm, aj to perlíky. Peťulko, že? Nádherne to vonia. Dobre, čítaj. Či? Čo to bolo celé? To bolo celé? Áno, áno, to som chcela. Napísala nám, že nás rada pozerá, že toto pečie. Ďakujeme veľmi pekne. No ďakujeme. A samozrejme vám posielame balíček prípravkov proti škodcom značky Bros a hnojiv značky Popon. Poďme to voniť a nech si diváci pozrú reportáž, lebo proste toto je akože fakt nevýhoda televízie. Dajte nám chvíľu. Nie, cítiť, no. Rasti?